Možno o nič nejde, ale vidím štyroch chlapov s prázdnymi taškami. Vyzerá to, že k niečomu dôjde. Všetci pohyb, oknu! Preč od priehrade! Tak ako sa tam dostaneme? Ja pôjdem dnu a vy počkáte na posily. Šli dole do trezoru. Vzali so sebou manažera. Chcem vedieť, čo presne sa tu stalo. Dopredu si vykopali tunel. Choďte hore, nájdete Grovera a povedzte mu, že ich prenasledujeme. Počuje ma niekto? Zranený policajt, prosím vás! Hawaii 5.0. V piatok o 21. na Wow.